kúpil som si jeden simulátor, s týmto to začalo a začal som si jazdiť doma Nordschleife z nudy. Európska politika teraz nepraje zdravým výživovým produktom. Ich práca je nedocenená. Keď je dobré počasie, vždy je to na zabitie tam. Práve, že aj Verstappen sa musí naučiť, že 24 hodín je to aj o technike. Ale Max je naozaj ako dole klobúk nad ním, že ešte to stíha aj toto. Bez brzd. 2 tratě, jeden podcast. S moderátorem Jirkou Šléglem o zákulisí motorsportu a pořádně odbržděně. Dámy a pánové, faninky a fanoušci motorsportu, je tady další díl podcastu Bez brzd, který opět bude v plné délce jak na YouTube, tak na všech ostatních podcastových platformách, kde nás můžete najít, a mám velkou radost, že tady poprvé máme aktuálně hosta ze Slovenska a je to speciální, protože je to aktuálně jediný slovenský závodník, který se může pyšnit tím, že pravidelně závodí proti Maxi Verstappenovi. To pozvání přijal Antal Šigo. Antale, vítejte v Bez brzd. Ďakujem pekne za pozvanie, som veľmi postený. Pozdravujem divákov a vopred by som sa ospravedlnil za moju slovenčinu, ktorú až tak ťažko nepraktizujem, ale budem sa snažiť čo najzrozumiteľnejšie rozprávať. Tak je pravdou, že máte hodně mezinárodní život, jak vlastně v biznesu, tak v tom závodění, ale k všemu se dostaneme. My tady máme na všechny hosty první základní otázku. Když jsme podcast Bez brzd, žijete vy bez brzd, Antale? Ja si myslím, že mám svoje brzdy. Najväčšou mojou brzdou je moja túžba po úspechu a aby som túto túžbu urobil, alebo celkom, aby som tomu vyhovel, tak musím mať brzdy v živote a takú sebaistotu a správanie, ktoré mi to dovolí, a aj fyzicky, mentálne, psychicky všelijako. To moc lidí by asi neřeklo, že touha po úspěchu je brzda. Ale je, lebo je to aj o tom, že človek musí naučiť žiť zdravo, musí vedieť byť disciplinovaný vo svojom živote. Není čas na oslavy, na ožieračky, na takéto veci. Vyslovene ja tento motoršport berem ako možno takú záchavnú brzdu v mojom živote, lebo som dosť takým bohémnym životom žil, pravdu povediac. 2019 som mal cez 160 kg a stále som sa snažil venovať čo najviac môjmu podnikaniu, obchodným vzťahom, mojej fabrike a vybudovanie mojej kariéry. Ale potom tak prišli také časy, ktoré zmenili naše správanie. Prišiel ten covidový rok a ten ma, pravdu povediac, celkom zmenil. Som sa vysťahoval na dedinu a kúpil som si jeden simulátor, s týmto to začalo a začal som si jazdiť doma Nordschleife z nudy. Já jsem právě chtěl říct, že ten příběh váš je podobný jako u mnoha dalších vlastně závodníků, kteří díky úspěšnému biznisu začali s motorsportem, řekněme, v tom pozdějším věku. A vy jste před tím simulátorem nějakou větší touhu závodit neměl? Samozrejme som měl, ale bol to v rodine zakázaný koníček. Akože, Kto to zakázal? Ja mám veľký rešpekt k mojim rodičom a môj otec bol celý život vedúcou osobnosťou a motiváciou, jak sa správať, čo robiť a kam smerovať. Ja som dodnes na to veľmi pyšný, že spolu podnikáme, spolu vedieme firmu, ale to pochopenie prvotné pre motošport u neho nebol. Aj svoj prvý šporťák, keď som si zarobil ako právnik, vyštudovaný na svoj Megane RS prvý, som v tajnosti mal, až niekoľko rokov som len v tajnosti chodil na Slovakia Ring, na Track Day a tak. A až keď
Ale v zásade vždy som mal strašný vzťah k autám a pretekom. Ja som vždy bol strašný fanúšik F1. Ako ja som vyrastal s tým, že každú nedeľu som buď kvôli radosti, alebo smútku plakal so Schumacherom, takže fanaticky som o tom túžil, aby som raz mal na tento šport prostriedky. Až neskôr som zistil, že čo všetko to obnáša ešte. Vám se to povedlo, protože firma Gamota se rozrostla v Gamota Racing, to znamená, ten název vašeho biznisu dnes je také názvem závodního týmu a zmínil se zásadní věc. Na simulátoru jste si začal jezdit Nordschleife, kde vlastně letos úspěšně závodíte už vlastně několikátým rokem, protože jezdíte většinu závodů Langstreckenserien, což pro diváky řeknu, je to v Německu velice populární šampionát, který se odehrává pouze na Nordschleife, vlastně během celého roku, od jara až do podzimu. A jeho takovým vrcholem jsou kvalifikační závody na samotnou 4 a 20 hodinovku na Nordschleife. Já jsem říkal, že díky tomu pravidelně závodíte s Maxem Verstappenem, protože on tam taky letos má své pokusy, včetně 4 a 20 hodinovky. Byl to ten největší sen dostat se závodnicky právě na Nordschleife, kterou mnozí považují za nejtěžší závodní okruh světa? Pravdu povediac, ja keď som prvýkrát sadol do auta, už som vedel, že ja sa tam raz chcem dostať. Ako všetky tieto predfázy, etapy som bral ako predprípravu na to, aby som sa tam dostal. Vedel som, že tá cesta bude ťažká a zdĺhavá, ale snažil som sa s takými ľuďmi sa stretávať, ktorí ma na túto cestu nabúdali a pomáhali. Musím povedať, že mojou najväčšou alebo najväčším pomocníkom bol môj bratranec z druhého polena, známy tiež pretekár Gregor Žigo, majiteľ Trevor Racingu. Ja sa mu aj teraz chcem poďakovať za to, že zo mňa urobil pretekára. Bez Gregora by to nebolo možné. On bol môj zakázaným bratrancom, lebo aj otec vedel, že preteká. Vás kazilo. A vedel, že keď ku mne dojde jeden ten taký impuls, že môžem si sadnúť do pretekárskeho auta, tak ja tam aj budem. Gregor túto šancu mi dal. Najprv len GT4 vyskúšať v Carbonia Cupieho GT4. Neskutočne som si to užíval. Okamžite som vedel, že musím sa do toho dostať. Ale stále vedel som, že nie toto pretekanie na šprintové pretekanie je pre mňa to stvorené, ale to Nordschleife a stále. Už aj Gregorovi som to hovoril hneď na začiatku, ale on vyslovene sa toho obával, že Nemecko je iné, je tam iná liga jazdcov a tak, ale chvála Bohu, že mi to tak aj dohovoril. Zo začiatku som do toho skočil. V zásade ma naučil pretekať s tou GT4. Jednu sezónu sme dali s GT4 SZKP, čo som považoval za jeden najlepší šampionát tuto široko ďaleko. Aj dodnes nasledujúci GT Cup a považujem. Vlastně to bylo výborné, protože to byl rok 2023 a vy jste s tou GT4 v té premiérové sezóně rovnou bral tituly ve sprintu i ve vytrvalosti. To znamená, ten váš vstup na závodní scénu hnedka byl ověnčený tituly a to také asi každý nemůže říct. Nie, ja som pravdu povediac mal dobrých majstrov a podľa mňa som sa aj tomu snažil sa tak svedomite aj vtedy už stavať. Keď som išiel na Brno, tak som išiel k Schenkisch Motorsportu, som si zaplatil u pána Gondu tréning, aby som to vedel, ako treba to Brno. Keď som išiel na Hungaroring, tak som opýtal vedúceho Hungaroringu Csaba Waltera, prosím ťa, nauč ma to, ako treba ten Hungaroring. A takisto ja ako viem, že názor tých lepších velice pomáha a je to tak oveľa lepšie, keď niekto povie, že ako to máš urobiť a kde robíš chyby a to je základ rýchleho progresu, aby si mal dobrých koučov v tom motoršporte. Takže a postupně to stoupalo vlastně a my jsme se bavili o tom, že
to Nordschleife bylo tím cílem a my jsme se potkali vlastně v den, kdy jste se vlastně zrovna včera vrátil z Nürburgringu, protože pokračovala sezóna Langstreckenserien, kde už závodíte s GT3. Včera z toho bylo zase 3. místo v rámci vaší kategorie SP9 Pro M, takže Ano. gratulace zpětná. Pekne. Nicméně, proč to Nordschleife bylo tak vysněné? Protože byl tam třeba i ten vztah k Formuli 1, ten mýtus, který tam byl třeba spojený i s Nikim Laudou, který tam málem zahynul. Proč to Nordschleife tak fascinuje? Pravdu povediac, ja som sledoval vždy aj 24 hodinovku od mladí, ako som to rád pozeral tie preteky a niekedy, neviem či 2019 Estre mal taký rok, že ja som mal z toho zimovriavky. Ja videl som potom dokumenty, jak sa on na to pripravuje. Kevin Estre, tovární Porsche. Áno, že čo všetko kvôli... Ja som to myslel, že toto nie je skutočné, že to sú to ani není človek, kto to všetko obetuje takto, aj ten dokument zdôrazňoval, že aj jeho manželka, jak v tom všetkom podporuje. A mal som to šťastie, že som sa dostal do kontaktu s Bernardom Müllnerom, ktorý tiež objavil Kevina Estreho. A ten pracuje pro Porsche? Bernard Müller má tým HR Motorsport, Müllner Motorsport. Oni v zásade sú jedným z fabrickým tímov pre Porsche. Najviac kapoviek a najviac endurance pretekov oni prevádzkujú a najviac víťazstiev tiež oni majú v zásade na svete. Už majú cez 50 24 hodinoviek absolvovaných, neskutočne veľký tým s veľkou tradíciou. No a my sme sa tam zoznámili v Barcelóne, som u nich jazdil na 24 hodinovke, kde sme sa len tak očukávali. A to je 2 roky zpátky teprve? Áno, ja som tedy ten rok vyhral tú GT4 sezónu a potom som si naplánoval, že pôjdeme s GT3 ďalšiu sezónu. V zásade vtedy som zistil, že aj kapové Porsche je strašne rýchle auto a som si to oblúbil, ale cítil som, že oveľa ťažšie je to ovládať ako nejakú GT3 alebo GT4. To auto je nedotáčavé, extrémne rýchle. Treba tam viac byť precízny. A tak potom aj ostatní mi radili, že keď s Poršátkom sa naučíš jazdiť, tak potom ostatné autá ti už nebudú robiť také ťažkosti. Takže som si dohodol sezónu Bernarda u Müllner Motorsportu, aby som jazdil s ním minulý rok s kapovkou. Nebolo to ľahké, ani raz som nebol na pódium. Stále som mal iných pilotov vedľa seba, buď nejakých hrdinov, buď nejakých slabších, ale veľakrát sme ani nedokončili závod, ale pritom už na konci už aj moje tempo bolo, už na NLS 7 som už mal aj 8-16 kolo s kapovkou, čo som ešte doteraz neurobil s GT3. Nevedel. To je skvělý čas. Áno. To je skvělý čas. Ale na to treba tie kilometre a tú dôveru úplne vybudovať v tom aute, lebo tam není čas ani prostor na chyby. Tam tá chyba stojí oveľa viac, takže ja sa cez preteky nechcem naučiť jazdiť, snažím sa naučiť jazdiť čo najviac, najrýchlejšie cez tréningy a cez kvalifikácie. Máme tak vybudovaný systém, aby sme sa snažili pre maximálny performances, takže tí rýchlejší jazdci jazdia čo najviac, ale chcel by som sa viac zapodielať do tohto boja, lebo je to tam super a v zásade, keď človek môže na trati byť s Verstappenom na jednej trati, tak je to super. Došiel som do cieľa, Verstappenom sme spolu vystupovali z auta, bolo to neskutočný prosit na tých kvalifikáciách, keď niekoľkokrát za nami došiel do boxov, keď Dávid, môj spoluparťák, urobil na kvalifikácii 8:08. Neviem, vyhrali sme kvalifikáciu.
Verstappen došiel za nami, pogratuloval celému týmu. Takom sme šoku dostali, že on proste došiel za nami, že ani fotku sme nezvládli spraviť. Nejaké fotky nám dali v tamojší miestni fotografii, ale naozaj ani sme si to nevedeli tak rýchlo zdokumentovať, ale ten pán Verstappen je naozaj pán pretekár, ktorý sa stará o každého, aj o fanúšikov, ja som sám v tom hoteli bol, ráno som ho prichytil, jak ráno videl, že zvonka tam sedia fanúšikovia. Sám o 5:30 išiel dole, rozdal trička, čapky, postali k núka, že tam nech ich počkajú. Úplne taký ľudský vzťah má ku každému. Naozaj, podľa mňa je veľmi dobrý človek, Max Verstappen. Tak som ho spoznal. Videl som tam na Nordschleife veľmi veľkých úvodzovkách ako star pilotov, neviem to ako krajšie povedať. No, nemajú také vzťahy k fanúšikom, není sú ani k ľuďom takí milí, to som si už všimol, ale Max je naozaj ako dole klobúk nad ním, že ešte to stíhá aj toto. K tomu soupeření s Maxem se dostaneme, my jsme to vlastně krásně probrali, protože rok 2023 to byla první kompletní sezona s GT4, rok na to už jste poprvé zkoušel Nordschleife, vlastně jste debitoval v rámci Langstrecken Serien s Porsche 718 Cayman GT4, což máte společné s Maxem, protože i on se učil právě s tímto vozem, když v roce 25 tam měl svůj první Langstrecken Serien start, až potom jel s GT3 a od vlastně roku 25 už tam máte kompletní sezónu, ta loňská tedy probíhala s klasickou kapovkou GT3 Cup Porsche, kterou diváci můžou znát třeba i z toho Porsche Super Cupu, který doprovází Formuli 1, to znamená, je to jedna z těch aspoň za mě nejlepších a nejkvalitnějších závodních technik, jaké mohou být vlastně pro závodníky. Jaký je ten proces vlastně dopracovat se k tomu, abyste na Nordschleife mohl závodit? Protože byste zmiňoval, že čas 8:16 je tam skvělý, kdyby diváci náhodou nevěděli a říkali si, co to je za nesmysl, tak ten okruh má 25 kilometrů, to znamená, tam jsou úplně jiné časy na kolo, než na nějaké Grand Prix štrecke. No, tak co proto musíte udělat, abyste byl vůbec připuštěn ke startu v závodu Langstrecken Serien na Nürburgringu Nordschleife? Tak ja som o rok skorej začal tento proces ako Max Verstappen, takže ja som tedy mal ešte sťažené podmienky. Vtedy boli podmienky také, že s Permit B automobilom máme spraviť 2x8 kôl v dvoch závodoch s tým, že nedostaneme od maršalov napomenutie. K tomu, aby som sa dostal k tomu Permit B, najprv s civilným autom som musel absolvovať 16 kôl na Nordschleife. V rámci Track Days normálne. V rámci Track Days, kde dostanete jedného maršala, ktorý bude viesť kolónu, urobíte s ním 8 kôl a potom ste vyproštení sám, musíte urobiť 8 kôl sám v danom nejakom dvojhodinovom limite, bez toho, aby ste niečo vyviedli. V zásade to není nič ťažkého. Potom nasleduje test, kde musíte zodpovedať nejakým približne 60 otázkam. Co tam je za otázky třeba? Na každú otázku je 6. Jako autoškola, nebo to je trošku jinak? Nebo? Podľa mňa autoškolu je ľahšie urobiť, ako tie otázky v kombinácii 6 odpovedí, že môže byť všetko správne, všetko je zlé a tak ďalej. Takže je to veľmi ťažké, lebo je ten test v zásade v nemčine a angličtine. Keď s tým nie ste si istí úplne, že ako sa to povie, tak náhodou to nevykruškujete, musíte ten test opakovať. Môže sa ten test opakovať na Permit B až do nekonečna, by som to povedal škaredo. Ale na Permit A môžete len 3krát maximálně. Takže 3krát na Permit a když děláte ten test, tak jak musíte být úspěšný? 100%. 100%. Takže tam se nepřipouští chyba. Nemôžeš chybovať. V zásade
S tým oni nejako vytriedia tí, ktorí nevedia čítať. Ale je to na nervy. Ako niekedy je rošáda, že vyberú len niekoho, len na preskúmanie testu a to ti povedia ten deň ráno a tiež, keď neurobíš ten deň ráno ten test, máš 3 skúšky, tak potom ti zoberú licenciu a rok nemôžeš jazdiť a môžeš všetko od začiatku, permit B, Caymanom vyjazdiť si, kolečka, všetko môžeš od začiatku A robiť. co tam je za otázky například? Vzpomenete si na nějakou? Je to zvyčajne o bezpečnosti na trati. Ako sa tie Code 60 a žlté vlajky, jak sa mienajú, jak predbiehať intervenčné autá, ako používať smerovky, keď si v pomalších autách, ako sa správať, keď si v rýchlejších autách. Je tam veľa takých otázok, ktorý ti dáva príklad, napríklad aj s videom alebo s obrázkami a musíš podľa toho posúdiť tú situáciu, či napríklad predbiehať, či nepredbiehať. A zase o tom to ide celé. Je tam veľa otázok, ktoré sa opakujú, ale je to za cieľom, aby tým pretekárom nabili do mozgových závitov, že čo sa tam musí robiť, lebo jak sa v tom multiclass racingu striedame a vo veľkých rýchlostiach sa míňame, naozaj tam každý musí byť 100% istý, že kedy čo má robiť. Áno, je to nepríjemné, keď niekto nevie, že intervenčné auto môže predbiehať, je žlutá vlajka a chce za níž a ty ho nemôžeš. Predtým pretekár ešte on nedostal vlajku, ty už si za ním zaseknutý, celé preteky ty môžu na tomto odísť a v zásade, aby každý pretekár bol na najvyššej možnej úrovni vedomostiach a bezpečnosti a pravidiel, sa to stále musia tieto testy opakovať a byť prísne, aby to išlo hladko plynule. Možná pro mnoho diváků právě zajímavá věc tady zazněla, že vlastně na Nordschleife také používáte směrovky, blinkery. No. Když jste právě v tom voze nejvyšší kategorie Nordschleife je vůz GT3, to je nejrychlejší a musí si nějakým způsobem poradit s tím ostatním trafikem. Takže vy máte třeba pokyn dávat blinkerem znamení, kam se vyhýbáte, nebo jak to funguje? No my v kategórii SP9 GT3 my neblikáme. Tam ne, ale když jste se chystali, tak vy jste koukali, nebo respektive piloti GT3 koukali, jak vy blikáte. Áno. Áno. V zásade, keď ide za tebou vláčika, už nestíhaš, tak je lepšie, že dáš na vedomie, že na ktorej strane trati ideš. Lebo tá ideálna stopa je len jedna tam. Keď niekto chce predbiehať, už musí ísť na trávnik. Keď niekto není spoluhráč a nedovolí druhému pretekať a ísť vo svojom tempe, tak to vyslovene nemajú tam radi. Ako je tam zásada, každý má právo pretekať. Aj keď si pomalší pretekaj, aj keď si rýchlejší. A tieto pravidlá podľa mňa strašne dobre fungujú, lebo aj ako pomalší, aj ako rýchlejší pretekár si nájde to svoje tempo a keď používa zásady všetky na Nordschleife dané, tak malo by to být celkom bezpečné. Jaké to bylo, když jste závodil na Nordschleife právě ještě s GT4 a potom s kapovkou a tím pádem jste nebyl nejrychlejší a dojížděli vás ty vozy GT3. Jak je to stresující vlastně zažívat ten provoz na takhle relativně úzké nebezpečné trati? Byly tam nějaké krizovky, kterými si prostě musíte projít? Moje prvé preteky som odštartoval z 96. miesta, 7 aut bolo za mnou. Neviem, strašne som bol pomalý. A pršalo a jednoducho ten maličký Cayman tedy bol priškrtený na 280 koní. Ja som ani nevedel z toho vyťahnuť tú rýchlosť, jednoducho trápil som sa s tým, nevedel som s tým strojom čo robiť. Jednoducho som bol už zvyknutý z GT4 na nejaký performance, že tak to a vôbec mi to nešlo, ale tie preteky v prvom tej daždi, že som išiel až 1,5 hodiny, toľko vecí som pochopil, tak mi to prišlo o toľko ľahšie, že už
Druhé preteky som už o 30 miest lepšie som urobil. Čo potom už som aj nejaké iné Kajmany V5 alebo také som bol s nima v pretekoch a keď som dokončil tie preteky, asi bol môj najeuforickejší zážitok, lebo vtedy ja som si to uvedomil, že môžem v tej kráľovskej triede jazdiť, že v zásade tak mne to bolo veľmi veľká radosť. Ako bál som sa, že nech neurobím niečo a sledovať tie vlajky v tej daždi a naozaj a tú premávku a stále tu tie späťáky. A GT3 vzadu, jak se blíží. Áno. Ale tam ešte ten manažment ako tak bol, kvôli tej, že sme boli pomalší, ľahší, ale v GT3 Cup to bolo už zase horšie, lebo pre mňa to bolo asi najťažšie ako v mojej kariére niečo viesť auto, asi tú kapovku. Ako to auto je neskutočne impulzívne a on ťa ťahne do deja, ako podľa mňa viac ako GT3, ako neskutočné impulzy dáva ako pretekárovi, ale naozaj, keď tú nedotáčovosť vo vysokých rýchlostiach nevieš ovládať, tak nemáš dobrý čas. A velice veľa som musel začať trénovať na moje nohy, na moje telo, aby som tú moju hypotonickú tvorbu tela nejako zmenil a aby som začal mať ten muscle memory a aby som vedel tie trailbreakingy a adaptovať v tých vysokých zákrutách, keď vyjdeme na Futzgarten, aby som len trošička, nie že dáš plyny brzdu a potom zase a to je, dodnes mi toto robí najťažšie problémy, ale mám k tomu fyzioterapeutu, ktorý mi v tom pomáha. Chodím do Maďarska do Fit for Race štúdia, kde tiež mi pomáhajú reflexnými cvičeniami a toto. To som jednoducho zistil na Nordschleife, že musím, lebo nedá sa všetko, ako tú periférne videnie, keď nemáš vybudované na maximum, tak nestíhaš to a potom sa zlakneš. A potom môže stať sa aj taká nehoda, jak sa stará aj teraz na kvalifikácii. Tam se dostaneme k tomu, mám to tady právě jako jedno z témat, ale ještě ten loňský rok, to byla kompletní sezóna Langstreckenserien právě s tím vozem, který zmiňujete, to znamená Porsche 911 GT3 Cup. A já si říkám, že to je dost možná nejlepší škola, nejenom proto, jak se to auto chová, ale také i proto, že v té kapové třídě tam bývá snad největší konkurence, protože těch kapových vozů tam jsou vlastně desítky na startu. Áno, pravidelne nás bolo 18. Ja som ináč vtedy minulý rok musel jazdiť kategóriu Pro, lebo som ešte nemal 40 rokov a keďže som bol národný šampión, Nemci hovorili, že tak si profík. Ďakujem pekne. Ja som sa na to veľmi necítil, ale aj tak sme bojovali. Pravdu povediac, môj tým urobil chybu z toho hľadiska, že jedny preteky som sa nevedel zúčastniť NRS 6 a oni sľubovali, že auto nepôjde bezo mňa, ale išlo a potom ma diskvalifikovali z bodovacieho rebríčku v PTM Porsche Endurance Trophy a tak potom na konci roka moje 6. miesto bolo mimo poradia. A z toho som bol troška smutný. A také veci ma evokovali v tomu, že keď všetko chcem mať po poriadku a chcem mať fakt, že úspešný tým, tak musím ísť svojou vlastnou cestou. Lebo tie týmy sú strašne zaneprázdnení sú, je tam veľa túžieb, veľa pretekárov, každému vyhoviete, je neskutočne ťažké a preto nehnevám sa na tento Bernardov Motorsport, na Müllner Motorsport, že urobili takúto chybu, ale v zásade aj to v tom ma podporovalo ďalej, že Antti musí si urobiť vlastný tím. Môj bratranec to bral asi najťažšie, lebo sme si už boli taká zvyknutá partia, že ideme s 2 GT3 a máme celkom
lepšie náklady a nejak sa spolu máme strávený čas, kvalitne strávený čas. No ale Gregorovi to Nordschleife nešlo, on hovoril, že tak si založ vlastný tím. Ja som mal firmu na predaj aut AZ Cars, ktorým som urobil potom licenciu na pretekanie a som myslel, že tak treba podporiť moju vlastnú firmu, ktorá tiež podniká najviac obchodných partnerov má v Nemecku. Tak aj nemeckým partnerom ukázať, že Gamota je ešte stále silná firma, že nie len pretekáme, tak ale že sme silný obchodný partner, tak sme chceli ukázať, že na Nordschleife tiež vieme vyhrávať aj vedľa toho, že aj obchodujeme a snažíme sa čo najlepšie robiť to poľnohospodárstvo, ktoré je našim hlavným zdrojom. No a tak se stalo, že Gamota Racing se letos objevila v rámci startovní listiny té elitní třídy SP9. Bylo to, předpokládám, s novou BMW M4 GT3 Evo, s tou nejaktuálnější variantou, a posádka Antal Shigo, Moritz Kranz, David Jahn začala úřadovat na Nordschleife. Když jste viděl svůj vlastní tým s GT3 v té top třídě na Nordschleife, co jste si říkal v tu chvíli? Bylo to, řekněme, po vlastně 3 letech nějaké završení prvního cyklu takového? A aj teraz mám z toho zimovriavky. Ako asi ten najkrajší pocit v živote som, okrem toho, že sa mi narodili deti, mám krásnu manželku, asi to mi dalo v živote, že som tento tým jak som si to vysníval, aj sme to tak urobili. V zásade Moritz Kranz bol ten človek, ktorý stál pri tom mojich prvých metroch na Nordschleife. On bol ten coach, ktorý bol zverejnený pre mňa od Bernarda Müllnera. On akurát bol po nejakej väčšej nehode, kde mu zlyhali brzdy v 300 km hodine a on bol značne poznačený s týmto. Už vtedy mi tak rozprával, že on už pretekať nechce. Vtedy bol inžinierom víťazného auta v triede Cup. Okay. A to auto akurát šoféroval David Jahn, Arne Hofmeister a Tim Scheberat. Všetci sa stali moji veľmi dobrými priateľmi, ale David Jahn s tým bol špeciálny, že som videl maďarskú vlajku na jeho overáli a prvýkrát v živote dal maďarskú vlajku, ako on sa narodil v Nemecku, ale jeho otec pochádza od Komárna, odkiaľ aj ja pochádzam. A s čistou kryštalickou maďarčinou sme sa spriatelili a sme sa dohovorili, že niečo by sme mali podniknúť. Ja som na Davidu už videl už minulý rok, že on je neskutočný talent. A on závodil i v ADAC GT Masters, že? Takže on má skúsenosti. 2016 už ADC GT Masters, áno. Len ani tedy nemal podporu. A on mal aj preteky, kde začal jazdiť aj s Estrem, jazdil spolu, aj bol aj tedy už rýchlejší ako Estre. Len David má tú smolu, že má šreposlepotu, ani v živote sa nedostal do týmu na 24 hodinovku a ten hype okolo neho sa nevybudoval. Tí, čo sa do motošportu velice sú experti, tak vedia o ňom, že v kapovke bol asi najrýchlejší pilot. Dodnes má rekord na Nordschleife on s kapovkou. Možno, že Tobias Müller na poslednom kole opravil o 10, neviem, už sa nepamätám, ale on aj s kapovkou vedel jazdiť 8.03. A to mi hovorilo, že keď niekto sa do prvej päťky vie kvalifikovať s kapovkou, tak to musí byť strašne dobrý šofér. A keď sa mu to auto moje dalo, tak on neskutočné tempo začal, ako hneď prvý deň 7.56, takéto, ako keď bolo čistá dráha. Už sme to cítili, že musí to fungovať. Pravdu povedať, Moritz mal viacej problémov si zvyknúť na techniku, ale Moritz fakt, že rok vynechal.
ale posledné preteky už nemal Moritz o nič nebol pomalší ako Dávid, takže podľa mňa mám skvelý tým poskladaný, som v ním úplne zaviazaný ako skvelí chalani a velice mi pomáhajú. Vždy, každé preteky, každé kolo, každú zatáčku vyanalizujeme, pozrieme všetky, kde mám brzdové pedály, kde mám nohu, všetko. A tie mikromomenty mi stále, tieto ich podnety mi stále pomáhajú to, aby som bol sebaistejší. A možno, že v pretekoch není som stále ešte rýchlejší. Ja tých 8:30 kolo som tak nejak zabetonovaný, keď je to čisté. Ale tamto považujem tú stabilitu za najdôležitejšiu na Nordschleife, lebo cez preteky sa nemusíš učiť ísť rýchlejšie, na to tedy není prostor. Tedy treba to robiť, čom si 100% istý, neriskovať a snažíš sa urobiť čo najlepšie boxové zastávky. No vy jste vybudoval tým, který začal sbírat úspěchy, protože už letos ten třetí podnik Langstreckenserien jste vyhráli v rámci kategorie Pro AM v rámci SP9 a to také musel být milník, protože náhle začít sbírat vítězství na Nordschleife s GT3, já myslím, že jsou piloti, kteří o tom sní celý život a nemusí se to povést ani jednou a vy jste byli úspěšní velice rychle. Áno, ale hovorím, išla tá fáza predprípravy, to, že som rok jazdil na kapovke, že som v zásade najťažšie ovládateľné auto, rok som tam týral, potom to GT3, mne to bolo ľahšie to jazdiť. A čo mám vedľa seba tých tímových jazdcov, sú top jazdci. Musím povedať, že oni veľkú zásluhu majú v tomto. Bez nich by to nebolo. V zásade v Pro-Am kategóriu jazdíme medzi tými najnižším koeficientom. Koeficient Pro-Am sa vyrátáva z toho, že podľa FIA, jakú máš kategorizáciu jazdca. Vy ste bronzový, že? Ja som bronzový, Dávid aj Moritz sú strieborní jazdci, takže my máme koeficient 5/3, 1,60 niečo. Iní týmy, buď dvoch jazdcov majú striebro, jeden gold, aj to sa zmestí do Pro-Am. Takže do 2,67 je koeficient Pro-Am. Ale neberem to ako nespravedlivosť, ale ja to berem vyslovene triedu šitú na nás a neskutočne som vždy hrdý, aj keď sme len tretí, alebo je to super. Je to super. No ale hlavně se stala ta věc, že díky tomu vašemu postupu do kategorie GT3 na Nordschleife jste se právě stal soupeřem Maxe Verstappena. Jak tohle vnímáte, že 4násobný mistr světa Formule 1 de facto se stejnou závodní technikou, pokud se bavíme o kategorii, najednou závodí proti vám? To som až tak ináč ani nevnímal. Ja som bol z toho strašne rád, že je tam Max, ale bol to len druhé auto, ktoré treba poraziť. Ako vôbec som to nevnímal, že on by bol asi tam najrýchlejší. On není tam najrýchlejší, ale asi najviac to chce. Ja som ho lutoval, pravdu povediac, aj túto 24-hodinovku, lebo... Jeli o vítězství a museli odstoupit? Áno, ale sme to celý čas hovorili, nemôžeš ísť cez všetky obrubníky na plný kotol. Aj ja som jazdil túto preteky 24-hodinovku s kapovkou zase tento rok. Sme medzi amatérmi skončili druhý, absolútne štvrtý medzi kapovkami, ale nie o tom som chcel, ale že jednoducho Verstappen používa tú techniku na maximum a 24 hodín nemôžeš používať maximum techniku. Musíš mať trošička ubrať. My sme si povedali, že používame len Wipperman obrubníky, inde nie. A naozaj to sa potom vyplatí, lebo tie poloosy 24 hodín niekedy nevydržia, tie ložiská, to všetko. Na tú techniku trošička treba na tom Nordschleife byť soft and gently. A podľa mňa tie úspechy aj preto sú u nás tak, že ja až tak brutálne nejazdím. A predsa tú stabilitu mám a to je viac dôležité, aby si tam mal stále rovnaké časy, aby inžinieri s tým mohli pracovať, aby si nemal výkyvy nejaké 10-20 sekundové. To je oveľa dôležitejšie ako
hocičo. Oni byli absolutní all-star posádka. Oni byli Max Verstappen a k němu pilot Genesisu v hyperkárech Dani Junkadeja, pilot Alpinu v hyperkárech Gilles Gounon, k tomu top jezdec DTM Lucas Auer. Když se tam sešli takhle 4 fenomenální piloti, bylo to tím pádem trošku až moc, že každý chtěl být ten nejrychlejší a tím pádem trošku šli naproti tomu odstoupení v tom smyslu, že prostě neumí to auto šetřit? Je to tak. Keď je tam 4 kohúti na jednom smetisku, nie vždy sa zmestia. Verstappen, keď mal vedľa sebou trošička podradených, ako čo on vychováva svojich jazdcov, bolo veľa úspešnejší aj na NLS. Keď išiel s Ferrarim, on v zásade koučoval toho druhého jazdca a tá rola mu pasovala, ale teraz každý chcel mu išiel po krku, ako Scherer bol úplne na koni. Fabio. To mal 2 také preteky s ním, že to v zásade... Christoph Haase, to sú duely. Áno. Neskutočné preteky tam mal a podľa mňa oni si to užívali a to tedy tomu top jazdcovi nevieš povedať, že Uber. To keď nemá... Oni to mysleli, že to vydrží, ale pravdu povedz ešte aj teraz, 2 dni predtým testovali, súkromné testy robili. A před týmto víkendem? Áno, ja to som už fakt, že nechápal. Ako, keby netestovali... Áno, ale práve, že aj on sa musí to Verstappen naučiť, že 24 hodín je to aj o technike a musíš mať pokoru k tej technike. Keď to nevieš ušetriť, nedojdeš do cieľa. A preto v tomto podľa mňa Schubert a Rowe a aj Grello, Tim Mantaj sú najväčší majstri, lebo oni fakt, že držia tých pilotov na úzde, stále im hovoria, jaké majú mať sektory, ako majú robiť tie časy. A aj teraz, jak sa dostali pred nami Yokohama, Bavorák, sme len kúkali ako malí školáci, že toto, ako v boxoch nás predbehli. A neskutočne tam nemôžeš podceňovať robotu inžinierov. Keď nemáš dobrých inžinierov, nevieš všetko odsledovať, na jakej sú taktike ostatní, tak si zabetonovaný. Jednoducho nedostaví sa úspech. Je pravda, že takhle jsou oceňovaní třeba naši bratři Janišovi, kteří mají výborné jméno v tomto směru? To, pán Janiš, dole klobúk. Ja vždy, keď za nami došiel aj za na GTO, on vždy pomôže, on vždy poradí, áno, ako neskutočne dobrý človek, ako dole klobúk nad ním a aj celý český motoršport podľa mňa vo svete má také dobré meno. Ja preto som aj tu veľmi postený, lebo aj tá Scuderia Praha, jak si jazdila v Kreventike, to bolo jednoducho nádhera. Áno. Nádhera. A môj kamarát Denis Vašek, ja ho strašne mám rád. My sme spolu v GT Open Barcelony vyhrali v kategórii AM. To je taký dobrý chalan a taký rýchly, že to je neskutočné, že on si sadne do hocičoho a nie na úrovni fabrických pilotov. To je nedocenený talent. Jsme rádi, že ho máme na úrovni GT Cup Series, že ho můžeme sledovat právě na úrovni zóny střední Evropy, ale my to tak jako hezky větvíme. Já jsem chtěl zůstat ještě u toho... Prepáčte. Ne, nic, krásné povídání, ale ten fenomén Verstappen na Nordschleife. My o tom čteme, já jsem byl na Nordschleife sám, ale bylo to o víkendu, kdy tam Max nezávodil a pak jsem měl akreditaci na tu loňskou Barbarossen Prize, kde vyhrál s Ferrari, ale nakonec jsem nemohl jet, takže to mám pořád jenom zprostředkováno od kamarádů, od známých a vypráví mi o tom, jaký tam je neskutečný humbuk kolem toho, jak musí mít ochranku, aby se dostával z motorhomu do pedoku a tak dále. Co se doopravdy děje, když Verstappen dorazí na Nordschleife? Zvyčajne také, že jedno Viano je zaparkované v garáži v Congress hoteli a on ide s výťahom. Ale nechodí na drivers briefing v nemčine, chodí, čo je v angličtine ráno, kde je najmenej ľudí. Ako on sa trošička vyhýba tomu davu. Ale jednoducho aj on musí prejsť cez niektoré chodby, musí prejsť cez Fahrerlager, cez padok a musí tedy
je absolútne ľudský, komu vie podá ruku, komu vie podpíše. Mne sa stalo také, že sme mali testovanie, vždy mám so sebou svojho psíka, keď môžem. A mne sa akurát tam mala potrebu a pred Verstappenovým garážom aj inžinieri tam so mnou kričali, Verstappen chytil kotúč papierov, doniesol a takto mi dal, že no problém. Akurát som hovoril, že dúfam, že oviem, komu donesie šťastie a aj s Ferrari vyhral tedy, takže to bolo moje také najosobnejšie stretnutie s Maxom, ale ja vyslovene, podľa mňa on je taký človek, ktorý bol aj Schumacher, že deťom robí je príkladným vzorom v správaní sa, vo svete všetkom, ako nemá také maniere a na něho môžu byť pyšní, podľa mňa. Tím, jaký je dokáže strhnout ten celý tým a lidi kolem sebe? On s každým rozpráva. To vidíš na něho, že on je fakt, že ten tým, ktorý drží pokope bandu. On je týmový hráč. No a pak jsme měli to téma, kterou jsme nakousli, protože před 24 hodinovkou se jedou 2 kvalifikační závody. Na ten první jste letos vyhráli kvalifikaci právě zásluhou Davida Jána, který zajel fantastické kolo a v tom absolutním pořadí jste byli na pole position, což je fantastická věc. Nicméně ten závod musel být zrušený kvůli smrti závodníka. Zemřel tam Juha Miettinen, finský gentleman driver, který závodil s cestovním vozem s trojkovým bavorákem vlastně. Proč se to stalo ten den? Byly nějaké mimořádné podmínky na závodní dráze? Vlastně k čemu tam došlo? Ja to tak vidím, že keď je dobré počasie, vždy je to na zabitie tam. Ako, nie tedy sa tam jazdí najbrutálnejšie tempo, keď je tam pod mrakom alebo trošička mrholí. Tedy každý to bere, má väčší rešpekt, ale na tie preteky bolo veľmi veľa ľudí prihlásených a každý mal tú túhu poraziť aj toho Verstappena, všetko a každý išiel na maximum. A nechcem ja nikoho obviňovať, ale tie GT3 jazdci, tí profíci niekedy to preháňajú s tým blikaním. Ako môžeš upozorniť toho pomalšieho jazdca, že ideš, áno, je to na to, ty zablikáš, keď on by ti mal značiť, že uhne doľava či doprava, skade ho máš obehnúť. Ale jak sa to mülkurve, tam tlačíme sa 230 a sa vybliká niekto s pomalším autom a na sekundu stratí koncentráciu a namiesto 170 ide tam s tým autom 190, čo má podvozkovú techniku úplne niekde inde. Tak je to dané k tomu, aby prišiel prúser. Ja to tak vidím, že troška bol vyblikaný, bol to aj trošička starší pretekár, ale vyslovene strašne milý pán, ja som ho tiež s ním rozprával párkrát, lebo je tam, ako tí Fíni tam držia tiež pokopy a Jesse Krohn je tiež kamarát známy a videl som ich a párkrát sme sa stretli, sme si podali ruku a on tam taký vtipálek bol ten pán Juha. No a ja som bol z toho úplne ten deň v šoku, ako sme si to o tom vedeli, že je to tu velice nebezpečné, ale vtedy to prišlo naozaj, že tu jedna chyba, tu troška nerešpektuješ tie pravidlá, ktoré ti chcú vopred nabiť a aj tá kapovka mohla, alebo tá GT3, neviem, či to GT3 či GT3, už sa na to nepamätám, sa s ním zrazila, ale... Takže ho poslala do bariér vlastne? Jak sa tá Mützkurve, jak sa to asi tak, no, je tam taká pravá zákruta ešte, to je taká rýchla pasáž pred karuzelom. Před veľkým karuzelom. Áno, to je pred prvým karuzelom. No. A tú zákrutu on musel ubrať jednoducho na tom bavoráku, ale mu to bolo vyskočené, že 190 mal podľa GPS-ka tú zákrutu. Ostatné, tú zákrutu vždy bral 170, keď mal tú nehodu 190 do toho naletel. Podľa mňa, jak išiel vláčik, všetci blikali,
možno 66 rokov už predsa tie reflexy neboli tak. Tam sekundu neskôršie brzdíš a už je průser. Jak to působí na vás? Protože den potom jste jeli další kvalifikační závod, kde se za Juho Miettinen držela pěta, ale pak se zpátky musíte vrátit do toho závodního režimu, soustředit se, prostě abyste zase byli 100% bezchybní. Jak se vlastně po něčem takovém dá zpátky naladit do toho závodního režimu? Jednoducho s tým, že sme všetci fanatici tam. Tam bereme toto riziko za samozrejmosť, pravdu povediac. A keď na druhý deň si to premietneme a keď si sadneme do auta, aj cez to riziko si chceme sadnúť do auta, pravdu povediac. Ten pocit, čo dodáva nám jazdcom to jazdenie, v zásade bez limitov alebo na limite, je taká euforická radosť, ktorá je nenapodobniteľná a v zásade túžba potom, aby sme išli ďalej, je väčšia ako strach. A v tom momente, ak vyjdeš z boxu, už nemáš čas myslieť na nehodu, alebo že čo sa môže stať, len na to, aby si došiel do cieľa, alebo keď si velice dravý pretekár, aby si každého predběhl. Mě zajímala ještě jedna věc. 24hodinovku jste letos jel s kapovkou z Porsche, ale jaká je doopravdy na Nordschleife noc z pohledu závodního jezdce? Protože to, co vidíme v tom televizním přenosu, je hlavně ta atmosféra. Stovky táborových ohňů, ohňostroje, různé diskotéky, takové, řekněme, improvizované útratě. Jsou tam třeba i nějaké rušivé prvky od diváků, že to třeba vnímáte, někde vás něco překvapí, vyděsíte se, jak to je za volantem? No, tak keď dostaneš dymovnicu na trať, není to príjemné. Pravdu povedať, cez noc niekedy sa tí fanúšci, tento rok sa úplne nevedeli správať. Minulý rok som toto nezažil, že dymovnice by fúkali na trať. Tento rok to bolo ako veľká móda. Podľa mňa aj niekoľko nehod v noci kvôli tomu to bolo, lebo keď ideš cez ten červený dym, jednoducho nemáš šancu potom zareagovať na všetko v daný čas, ale v zásade je to magické. Tu v noci jazdiť, keď ťa nechytí strach a vieš sa prepojiť s autom do jedného kusu, tak tedy je to hypnotické. V zásade, jak tie referenčné body, jak hľadáš v tej tme a jak sa ti všetky zmysly zobudia na maximum, tak to je tiež, to je dačo, čo jazdec musí zažiť. Tedy si najviac so strojom spojený, lebo možno, že si o 10 sekúnd predsa pomalší na tej veľkej trati, ale to, aby si to ustrážil, musíš mať všetky tieto reflexy na najvyššej úrovni a je to magické a učarujúce a už sa neviem dočkať, kedy môžem zase jazdiť v noci. Takže on vlastně letos Nordschleife na 24 bylo poprvé v historii úplně vyprodáno, ty víkendové vstupenky, takže ten nárůst fanoušků Maxe Verstappena trošku problémy závodníkům udělal asi teda tím pádem. Áno, tak ono... Ty týmy byly asi oranžové hlavně, že? Áno, oranžové. Ja som tých vnímal ako červené, no ale hovorím, ako niekedy boli strašidelné tie dymovnice. Ale zas Antonio z Búche ideš a cítiš klobásu, jak tam, to je tiež čarovné. Fire Bratwurst, ja? Áno, je to niečo úžasné, takže. Jak se vlastně dají naplánovat nebo zapamatovat si ty referenční body na trati, která má 25 kilometrů a v noci, když jste někde prostě v hlubokém lese, tak je tam tma jako v pytli? No, podľa mňa je veľká pomoc nám, moderným jazdcom simulátor. Jednoducho, tam oveľa viac máš možnosť jazdiť bez nejakých veľkých nákladov a v takom tempo, čo zvládneš. Ja vyslovene veľa času obetujem na to, aby som jazdil na simulátor a zlepšoval sa. Pravdu povedať, ja som taký typ jazdca, čo aj na simulátore je taký istý rýchly alebo pomalý. Veľmi zriedka nájdem ja čas v simulátore. V zásade moja technika
to isto dá na simulátore, to isté na Nordschleife. To isté som zažíval aj autom na GP-čkových tratiach z GT3, keď som jazdil, že keď sa už naučím v simulátore jazdiť tú trať dobre, tak potom to už zvládnem aj s autom. To je podľa mňa strašne dobré, že toto máme. Pred 10 alebo 15 rokmi nebola tie simulátory neboli na takejto úrovni, jak dneska. To je úžasné, čo máme dneska techniku. My jsme se potkali po dalším víkendu Langstreckenserien, to jsme říkali v úvodu, byli jste třetí v rámci SP9 Pro M. Jaký tam máte teda vlastně letos cíl? Je tam třeba pro vás ve hře i titul v rámci SP9 Pro M, nebo jak to máte rozjeté vlastně? S čím budete spokojeni, až sezóna skončí? SP Pro M titulom budeme spokojní. A je tam šance? Jak to vypadá vlastně v rámci toho žebříčku? Dotedy je šanca, kým jazdíme. Jasne. V zásade nekontroloval som po týchto pretekoch, jak sme priebežné. Pro M sme predtým viedli kategóriu a absolútne na 5. mieste sme boli. Ja by som rád bol, keby sme sa dostali do absolútnej prvej trojici. Je to možno, že veľký sen, ale nie každý tým urobí celú sezónu. Veľa tímov sa len kvôli 24-hodinovke sa podieľa na NLS série. V zásade 7 najlepších pretekov sa ráta do bodovacieho hodnotenia. 2 už vypadli, tak v zásade ešte jedna môže ísť dostratená, keď tak, alebo bude najhorším výsledkom. Ja si myslím, že je na to šanca, aby sme to aj vyhrali. Budeme držet palce. A pak je tady ta druhá aktivita samozřejmě, protože vás a i vašeho vlastně bratrance přes koleno Gregora Šiga velice rádi vídáme v tom našem středoevropském mistrovství, zóna střední Evropy. Aktuálně tomu říkáme GT Cup Series, to znamená závody v Česku, Most Brno, na Slovensku u vás, na Slovakia Ringu, Hungaroring, Red Bull Ring v Rakousku, krásná trať. A teď se stala taková věc, protože začátkem června se jelo na Slovakia Ringu a absolutně největší hvězdou pedoku bylo auto, se kterým tam právě váš bratranec vyrukoval, a to bylo BMW M8 GTE, což prostě působí jako zjevení, protože to bylo vlastně takový relikt té nejslavnější GTE éry z Le Mans, když tohle auto závodilo v minulosti proti Fordu GT, proti Astonu Martin Vantage GTE, proti Porsche 911 RSR 19 a proti Ferrari 488 GTE, a na tratích jako Lastard Le Mans, jako Daytona 24 hodin, jako Sebring 12 hodin. A těch aut, pokud jsem pochopil správně, je na světě 8. Asi na jednom z nich bylo jméno Žigo a závodil na Slovensku. Jak se to stalo? Áno, je to tak. Gregor má dobré vzťahy s BMW. On ešte a vtedy, keď bol projekt Alpina GT3 a ten projekt skrachoval, tie autá tedy vykúpil. Začal s tým závodiť, vybudoval si tým, vybudoval si šampionát, Asset Cup. Jednoducho podľa mňa správny človek na správnom mieste. Bez neho tento stredoeurópsky motoršport nefungoval by na takej úrovni. Podľa mňa ten jeho seriál je neskutočne dobrý. Pozrime, ten seriál vedel vyhrať vo svete naozaj, že môže jazdiť hocikde a nebude pomalý. Pán Libor Milota, neskutočný dobrý človek, strašne rýchly bronzový jazdec. Filip Salaguarda, top jazdec, ako fabrický jazdec. Jeho parťák z GT Open. Ako moji osobní ja ich veľmi mám rád a dole klobúk pred ich výsledkami, naozaj. Ale keď sme spolu stáli traja na stupňu víťazov GT Open, tak vtedy som si spomenul, že predsa toto nebolo by bez toho Asset Cupu a GT Cupu a bez Gregora. Takže tento šampionát je jeho dieťaťom a podľa mňa môže na to byť právom hrdý. A že BMW Motorsport takého človeka uctil si s tým, že dá mu možnosť takého stroja na odkúpenie, tak to je naozaj aj od nich pekné.
Jesse Krohn je Gregorovým velice dobrým kamarátom. Letitý tovární pilot Áno, BMW. áno. Už není, ale Ano, měl ten status vlastně do loňska. Áno. Jesse je super inteligentný top jazdec. Ako ja inteligentnejšieho jazdca nepoznám, pravdu povediac. Jeho vedomosti o motoršporte, jak nastavovať auto, jaký setup tam, to je, on 10 inžinierov schová do vrecka, naozaj. A on byl na Slovakia Ringu vlastně jako mentor s tím novým osmičkou pro Gregora. Áno, a on to tam skúšal, len z toho boli smutní, že Bavorák kvôli tomu, že zase je to v zábehu, auto 4 roky nejazdilo v zásade, dali im motor kód, program, s ktorým nemohli na maximum performance ísť, v zásade nejakých 490 koní boli priškrutení, to nemohli ísť tie dobré časy. Ešte nejaké testy sa musia predbehnúť, nejaké kilometre sa majú spraviť a potom dostane kľúč s maximálnym performansom k M8 a dúfam, že ešte Gregor ukáže to auto aj v plnej paráde, aj s maximálnym výkonom, ako sa to jazdí. Což stejně ale musí projít nějakým balance of performance procesem, protože v rámci GT Cup Series ten top je GT3 nebo třeba LMP3, když tam závodí Miro Konopka, abyste byli, nebo Gregor byl v rámci kategorie SPX, to znamená, musí tam být nějaká výkonnostní úprava, aby vlastně to auto bylo přijatelné do tady zóny střední Evropy. Tie výkonnostné úpravy v strednej Európe neviem celkom komentovať, to neviem, kto má koľko koní a ako je to spravidla. To GTX, to tak viem, že je to dosť otvorená kategória. Ja tak sa pamätám, že v tej išiel. V zásade tam môže mať každý hoci koľko koní a GT-čkové auto a kráľom tej kategórie je ale stále Denis Vašek a s jeho starým super trofeom, takže je to velice dobrá kategória. Dáva prostor aj pre také autá, ktoré sú troška doma zlepšované. Pán Antonín Herbeck má strašne krásnu GT3 Ferrari, s ktorým 488 červenou. Áno, s ktorým jazdí neskutočne pekne ale vidím na ňom, že určite mu chýba jeho conta a ten nám všem a aj ten zvuk. Mňa úplne nechýba, jak mi olej tlačil na čelné sklo a vždy ma predbehol v rovine, ale naozaj neskutočné autá sa tam v tomto seriáli zjavia. Sú tam velice dobrí jazdci a páni jazdci aj Konopkovci, čo tam vždy robia a vždy doniesú auta. To je podľa mňa velice pekné a pre motoršport naozaj osviežujúce. Česko aj Slovensko môže byť na seba byť hrdé. Ostatné krajiny vo V4 alebo tuto okolí nemajú tie možnosti, nemajú takých jazdcov, nemajú takých tímov. Ako naozaj podľa mňa možno, že všade sú problémy, ale sú tu naozaj super týmy, Mičánek Motorsport, top klientský tým, naozaj dole klobúk. Mičánci tady byli v podcastu, takže... Dole klobúk pred ním a pán Šenkyš, jak to podchytí a každý, kto chce začať, môže uňho začať jazdiť, môže sa stať pretekárom. Ja každého, kto uvažuje nad tým, aby sa stal, či skúšiť, to ja tomu naozaj len moju podporu by som pripojil, lebo treba troška zabojovať, treba sa trošku pokorou to brať, treba sa veľa učiť, ale na konci dňa, keď je tá vlajka kocková, ešte nejaké neskutočné radosti a zážitky to vie dať a naozaj, podľa mňa je táto motoršport scéna je tu na Československu velice dobrá. Spomenul by som ešte, aby aj Viktorom Rázovi som chcel zagratulovať tento víkend Spa. Naozaj to bolo... GT2. Viktor naozaj tiež všetko robí preto, aby vedel jazdiť. A
dole klobúk pred médium. No ale ono bylo fantastické, že právě to zjevení M8, což prostě bylo fanoušky po celém světě milované auto, že najednou vlastně přineslo mezinárodní pozornost z celého světa tady na naši středoevropskou scénu, protože já jsem to také nevěděl. A ke mně se to dostalo vlastně přes zahraniční twitterové účty, které já sleduju kvůli Sportscar. A najednou prostě i novináři, kteří sledují primárně v Americe sérii IMSA, mluvili o tom, co se děje na Slovakia ringu. Pravdu povediac, v tomto troška majú vinu podľa mňa slovenskí novinári. Slovenskí novinári až tak nechcú o všetkom mať vedomosti, alebo mňa slovenský novinár nekontaktoval. Ja som ich kontaktoval, ale možno som sa nedostal k tomu, aby som vyjadril svoju vášeň k motoršportu. Nezazlievam im to, určite každý musí nejak dokázať, že patrí na túto scénu a možno, že ja som ešte nedokázal, že na túto scénu patrím, ale so mnou ešte slovenskí novinári report nespravili. Jaký bude ten program s vozy M8? Protože možná nezůstane jenom u jednoho. Jak to bude dál? A hlavně takhle, a moje otázka, která je pro mě zásadní, uvidíme M8 v Brně? Podľa mňa určite áno. Je to aj otázka prestížu a Gregor tieto veci ovláda. On je proste pán pretekár, určite si donesie takého parťáka, podľa mňa Jesseho, ktorý s tým autom vie zajeť aj maximum performance a jemu pomôže, aby išiel s tým čo najrýchlejšie. To auto podľa mňa na Gregorov štýl bude pasovať. Jeho štýl jazdenia není úplne že hladký, on drsnejšie používa brzdy ako ostatní jazdci, neskôršie ide na brzdy, ale neskutočne defenzívnu stopu ovláda Gregor jazdiť. To je, čo on ovláda tú defenzívnu stopu, to je na školenie aj tým top jazdcom. A si myslím, že jemu jazdeckému štýlu to vyhovuje a keď bude s Jessim jazdiť, tak mu môže dobré zážitky a aj dobré umiestnenia s tým. Samozřejmě i v Mostě rádi M8 vidíme, před hlavně Most je můj domácí okruh v rámci té české scény, ale je pravda, že Jesse loni jel Endurance v Brně, takže Jesseho Corona známe dobře, ale taky, co vlastně byl k tomu ještě jeden milník, tak Gregor Shigo se stal prvním netovárním pilotem BMW, který kdy vůz M8 GTE mohl řídit. A to je taky vlastně fenomenální milník. To samozrejme, ako ja mu to velice prajem a dúfam, že raz za to mi dovolí aj mne, aby som sa pripojil k nemu. Aj teraz som sa mu trošička prosíkal, že nech ma pustí na jedno kolo, ale samozrejme ešte sa bál, hovoril, že Jasné. keď bude auto v 100% poriadku, tak potom môžeme aj ja, aj Denis trošička viacej jazdiť. Takže. A ono všechno, to, o čem se bavíme, je možné díky úspěšnému biznisu, díky tomu, že podnikání funguje, protože přece jenom víme, že motorsport je velice nákladný. Jak se Antale daří propojovat ten závodnický a pracovní život? Jak rychlé musí být to spěchání zpátky do kanceláře po závodním víkendu? Toto je najťažšia fáza celom tomto. Človek má niekoľko 100 zamestnancov, tak má velice veľkú zodpovednosť voči ním. Ja, čo som si vybudoval túto moju firmu, hlavne som vybudoval so svojím sojovým programom na východnom Slovensku, som zistil, že najkvalitnejšie soje bez pesticídov a bez GMO sa vyrábajú na východnom, alebo sa pestujú na Slovensku, na východe. Ja sám prestal importovať z Brazílie sojové boby. Mal som to v tom neskutočne dobrý biznis, ale som začal riešiť zdravie zvieratám a sme vytvorili také krmivo, ktorý dovolí kravám, aby nemuseli antibiotika. No a jednoducho majú lepšie výsledky, čo sa týka mliečnej produkcie, aj sa dožijú viacej laktačných období s týmto produktom, ale
v zásade európska politika teraz nepraje zdravým výživovým produktom a bohužiaľ ani to bez GMO není zásadným cieľom v Európe. Velice veľké problémy robí aj ten ukrajinský import európskym poľnohospodárom. Tam sa všetko pestuje bez limitov a bez nejakých zakázaných prostriedkov. Určite ste si všimli, že je viacej problémov žalúdočných v poslednom čase ako inokedy. Ja si myslím, že do tých základných potravín toľko infikovaných plodín a toľko nezdravých produktov sa dostalo v Európe, že to je neskutočné. A je to trošička smutné, že tá Európa držala pokope a mala zásady, aby sme... A teraz tie zásady už ako keby neboli. Strašne je to smutné, tá vojna a spolu cítim s každým, kto v tom sa musí podieľať, ale jednoducho toto trpí celá Európa. Vidíš to v Nemecku, že jednoducho tie top týmy nemajú sponzorov, nefungujú šampionáty. V Amerike IMSA je jeden super úspešný šampionát, každý pretekár je dobre zaplatený, týmy majú svoju ekonomiku, ale tu je to celé trošička také, ako keby sme s prepáčením šťali proti vetru. Toto sa nemôže robiť s motošportom, že sa diskredituje. Je to taký pekný šport. Tu nie je len jedna osoba, že ja som tu ako pretekár. Tí moji mechanici, jak s tým žijú, že oni jednoducho všetko vedia urobiť pre ten úspech, že není sú s rodinami, niekoľko tisíc mechanikov v tom motoršporte robí a jednoducho ich práca je nedocenená, lebo toto najviac, veľa ľudí to robí len z fanatizmu a z presvedčenia. Ale pritom mohlo by to fungovať aj na inakšej zásade. Pravdu povedz, aj môj biznis trpí kvôli tejto vojne. Mne to nepadlo dobre, že prišli len do importu na Slovensko všetky tieto tovary za super lacné ceny a môj výrobný program sa trpel a keby neboli takí svedomití farmári, ktorí by dbali na zdravie zvierat a dodnes by nekupovali tieto zdravšie produkty, tak keby sme nedržali by pokope, tak už by to bolo ťažšie. A podľa mňa treba držať pokope. Československo, aj tá V4 musí držať pokope, aj v tej pretekárčine. To vidím, že sme v zásade z jedného bloku. Sme vychovaní aj je veľa neporozumení teraz medzi Maďarmi a medzi Slovákmi a Čechmi, ale zase tí normálni ľudia sú takí istí, príjemní a takí v tom základe takisto chcú len to dobre, ale je to veľmi zneužívané politicky. Bohužiaľ, nechcem ďalej do toho zaobchádzať, ale limituje to motorsport aj biznis v Európe. Gamota Racing se dostala na Langstreckenserien, na Nordschleife, což je vlastně odškrtnutí jednoho velkého cíle. Jaký má další sen Antal Šigo, závodnický, který by si chtěl splnit ještě? Toto je môj absolútne najväčší sen, ale zase ešte mám niečo, čo by som chcel splniť. Dostali sme pozvánku aj do GT World Challenge, dostali sme pozvánku aj do International GT Challenge. Chceme sa tam nejako zjaviť. Plánujeme v auguste GT World Challenge 3-hodinovku na Nürburgringu, keď sa tamto už poznáme celkom. Teď se pojede 24 hodin Spa, tak možná ten cíl? Spa plánujeme na budúci rok, aj 24 hodinovku Nordschleife plánujeme a raz môjim cieľom, ja som vždy chcel ísť do Daytony, toto je tiež také, že Rolex 24. Tam, kto sa dostane, podľa mňa to je neskutočný pekný pretek, neskutočná tá trať je brutálna, a tam sa tiež v noci jazdiť,
tam nájsť tie referenčné body v tej tme, to je neskutočné majstrovstvo a tam by som sa chcel dostať, pravdu povediac, ale ja to beriem s pokorou a som rád a vďačný všetkému, čo príde a keď len tak to bude aj také dobré. A já věřím tomu, že kdekoliv my uvidíme slovenskou vlajku ve světovém motorsportu díky Gamota Racing, díky vám, Antale, že to české i slovenské fanoušky bude těšit a děkuju, že jste přišel do Bezbrst. Ja ďakujem pekne, ja som postený, že takým dobrým komentátorom, ako ja pravdu povediac, mám materinský jazyk v maďarštine, ale ja stále pozerám motoršport len u vás v češtine a ešte keď je pán Straka pri komentátorskom stole, to je neskutočná radosť počúvať, lebo tie jeho historky si strašne užívam. Ano, to jsme teď prožívali během Le Mans, takže Aj teraz ste urobili neskutočnú prácu, ja som ako kvôli vám ani nespal veľa, lebo to som počúval. Že... opačné strany, my kvůli vám taky nespíme. No, vidíte. Si to užili. Děkujem, že jste přišel, Antale, a vidíme se na závodech. Brzy. Ďakujem pekne, bolo mi veľkosťou a pozdravujem každého diváka a ešte raz prepáčte za jazykové maniere, ktoré som spravil. Bylo to skvělé povídání, díky. Ďakujem pekne. Tak to byl další díl podcastu Bezbrzd. Opět nás najdete na všech podcastových platformách. Jsme na YouTube, jsme na Spotify, jsme na Hero Hero a pochopitelně máme náš Instagram Bezbrzd, tak nás sledujte i tam a můžete se těšit už také na další díl, který taky chystáme. A mějte krásné prázdniny, no a vidíme se na závodech. Bezbrzd. 2 tratě, 1 podcast. S moderátorem Jirkou Šléglem o zákulisí motorsportu a pořádně odbržděně.